Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Haló, raz, dva. Dobrý večer. Vítám vás tady v páteční večer u nás v Paralelní polis v Institutu kryptoanarchie. Dneska máme hosta, jeden z členů Paralelní polis, ale sídlící na Slovensku, kde patří ke spoluzakladatelům našeho mateřského hackerspaceu Progress Baru. A patří i ke spoluzakladatelům Paralelní polis a dneska tady bude mít přednášku o jeho zkušenostech s hackováním vlastního těla, zejména mozku, a o tom, jak si zlepšit svůj život různými způsoby a vychytávkami a trošku nahlédnout pod pokličku toho, jak funguje naše tělo, nám dneska zajistí Juraj. Děkuju, že jsi to připravil perfektně podle všeho. A budu sa tešiť, co sa dozvíme. Tak ďakujem, že ste prišli. Počujete ma dobre? Super. Tak neviem, či ste niekto z vás videli alebo počuli moju prednášku na kongrese o biohackingu. Bol niekto na tejto prednáške počas kongresu hackerského tu? Nebol jeden, výborne. Chcel som vás potešiť, že nebudem hovoriť nič, čo som hovoril vtedy. Vtedy som sa venoval viac telu a teraz sa budem venovať viac konkrétnej časti tela, teda mozgu. A inšpiráciou bolo pre mňa viacero skúseností s tým, ako si vyladiť rozmýšľanie a nejakým spôsobom zlepšiť funkciu môjho mozgu. A robil som to viacerými spôsobmi. Porozprávam vám o nich trošku viac. Celé to vyvrcholilo týždňovou samotou v tmavej komore, kde som mal na sebe napojené, alebo teda na svojej lebke napojené elektródy, ktoré mi snímali mozgové vlny. A ja som sa snažil teda naučiť sa s tými mozgovými vlnami niečo robiť a samozrejme to celé malo aj nejaký konkrétny cieľ na to, ako používam ten mozog. Myslím si, že veľa z týchto vecí, ktoré budem hovoriť, použijete, aj keď si zrovna nechcete dať týždeň s elektródami na lebke, takže nebude to teda len o tomto, ale týmto nejako vyvrcholí. A ja by som začal tým, že keď rozmýšľame nad tým, ako fungujú iní ľudia, tak veľmi často to naše rozmýšľanie vzťahujeme k sebe. Ako keby automaticky predpokladáme, že v hlavách iných ľudí to vyzerá podobne ako v tých našich hlavách. A ono to tak celkom nie. Ľudia rozmýšľajú úplne inak a samozrejme máme nejaké základné spoločné charakteristiky, dokážeme sa dohovoriť jazykom, ale ja som sa teda naučil rozmýšľať nad tým tak, že v hlavách iných ľudí to vyzerá výrazne inak ako v tej mojej. A taký príklad bude na štruktúre tejto prednášky. Ja som vyštudovaný matfizák, takže som zvyknutý na to, že mi 10 hodín niekto rozpráva nejaké zdánlivo nesúvisiace veci a potom za pol hodinu povie, že dobrá, takto to všetko spolu súvisí. Tak to teraz idem vyskúšať na vás. Ak teda rozmýšľate v príbehoch alebo v takých nejakých veľmi lineárnych štruktúrach, tak to bude možno trochu bolieť. Ale výhoda je, že existuje funkcia mozgu, ktorá sa volá neuroplasticita. A berte to tak, že keď to bolí, tak sa vytvárajú nové prepojenia medzi neurónmi a možno vám to teda nejakým spôsobom prospeje. Čo sa týka toho, že ako sa to prejavuje, že tí iní ľudia fungujú inak ako my, tak napríklad si povedzme takú základnú osobnostnú charakteristiku. Veľa ľudí sa cíti slobodných vtedy, keď majú pred sebou veľa možností a môžu si vyberať. A ten moment, kedy si môžu vybrať jednu z tých veľa možností, sa cítia najviac slobodne, pretože majú na výber. Iná veľká skupina ľudí funguje tak, že
sa cíti slobodne vtedy, keď už si vyberie, pretože sa je vystresovaná z toho, že sa musí rozhodovať medzi rôznymi možnosťami. Ten pomer je asi 40 na 60 v populácii. A to je teda jedna z mnohých tých charakteristík toho, v čom sa tie naše mozgy líšia. A to vzťahovanie k iným ľuďom hovorím aj preto, že veľmi často nepoznáme náš optimálny stav. My si myslíme, že celý život nejak fungujeme a keď nás nič nebolí a nie sme ospalí alebo nahnevaní alebo sa nevieme sústrediť, ale je nám tak normálne, tak si myslíme, že to je ako ten najlepší stav, aký poznáme. A jedna z vecí, ktorú som sa naučil aplikovaním všelijakých takýchto biohackov je, že ten normálny stav sa dá posunúť oveľa vyššie a teraz, keď sa cítim tak, ako som sa zvykol bežne cítivať pred 3 rokmi, že som sa najedol a potom som mal takú mentálnu hmlu, že ako mal som pocit, že moje telo trávi a že si idem teda radšej lahnúť. A je to teda pomerne bežný jav, aspoň v našom office, že občas teda niekto po obede tak hodinku nájde najbližší gauč a tam sa zvalí a dá si krátky nepík. A tak napríklad toto bol u mňa štandardný stav, aj keď som si teda nešiel nutne lahnúť, ale cítil som sa takto. No a teraz, keď sa najem, tak mám pocit, že mám veľa energie a idem teda niečo kreatívne robiť. Takže prvý taký pointík, ktorý sa niekedy nakoniec možno spojí s ostatnými, je ten, že je dobré hľadať aj nejaký náš optimálnejší stav a nie je to nutne to najlepšie, čo poznáme doteraz. Samozrejme, my sa líšime aj podľa toho, teda to, ako rozmýšľame, sa nám počas dňa nejakým spôsobom mení. Je o dosť iný stav, keď sa ráno zobudíme, je o dosť iný stav, keď sa zobudíme o 2. v noci a niečo nás možno zaujímavé napadne, alebo si spomenieme na sen. Je o dosť iný stav mozgu, keď bežíme na stretnutie, ktoré nestíhame a úplne inak fungujeme, keď sedíme a čítame si knihu alebo pozeráme film. Čiže aj ten náš mód rozmýšľania alebo to, ako ten mozog pracuje, sa úplne bežne počas dňa mení. A ja by som to prirovnal možno k ekológii. Mám taký pocit, že si ľudia často cenia len taký ten stav, že sedím, búšim veci z to-do listu, odpovedám na maily a ako vidím, že mi to odcípa. A to je teda jeden mód rozmýšľania, ale tých módov je oveľa viac. Je teda celkom fajn byť kreatívny a vedieť si úplne v kľude sadnúť, nikam sa neponáhľať a niečo vytvárať, brainstormovať, vymýšľať nové možnosti. A toto je úplne iný setup. To tam používame ten mozog trošku inak. A ja by som to prirovnal možno k nejakým plemenám kráv. Je jedno plemeno kravy, ktoré je úplne najoptimálnejšie, teda dáva najviac mlieka a ako úplne energeticky, proste keď kravu, alebo teda kravín berieme ako nejaký systém, do ktorého sypeme energiu a vypadáva odtiaľ mlieko. A keď náš cieľ je zistiť, že koľko mlieka ten kravín na konci dňa vydá, tak jedno plemeno kravy je úplne najoptimálnejšie. Problém nastane vtedy, keď zistíme, že na to, aby to plemeno kravy, ktoré je teda vyšľachtené, takýmto spôsobom mohlo fungovať, tak ho je potrebné prikrmovať obilím. To znamená, že takáto krava by na obyčajnej pastvine neprežila. A keď sa na to pozeráme iba z pohľadu tej efektivity, čiže v prípade myšlienok teda, že ako mi odsýpa to-do list a ako rýchlo odpovedám na maily, tak používam ten jeden mód myslenia, ktorý je ako z nejakého pohľadu najefektívnejší. Ale čo keď teda potrebujem spraviť niečo iné? Čo keď nemám to obilie a potrebujem využiť, ja neviem, tú trávu a potrebujem nejakým spôsobom získať to mlieko, aj keď sa tie vstupy zmenia. Čiže ja takto, ako keby by som chcel prirovnať
spôsoby rozmýšľania k ekológii a k tomu, že by bolo dobré, keby sme sa naučili používať všetky možné tie spôsoby rozmýšľania, aké sa dajú používať a vedieť, kedy ich ideálne použiť, na čo sú dobré. Takže k tomu sa dostaneme. Neviem, či niekto čítal od Wilsona Iluminátov. Aspoň niekto? Okrem mňa? Dobre. Jeden hamblivý človek. Dobre, dvaja. Ilumináti sú taká zaujímavá knižka. Napísali ju Wilson so Šeom, keď robili redaktorov v časopise Playboy a začali im tam chodiť konšpiračné teórie z celého, od všetkých čitateľov ako listy do redakcie. A oni teda ako pomerne intenzívne húlili a snažili sa zistiť, že čo asi majú tí ľudia v hlavách, ktorí proste všetky tie konšpiračné teórie posielajú. Ilumináti ovládnu svet a hen také sprisahanie a vtedy ešte neboli chemtrails, ale proste všetko, na čo si viete spomenúť. No a potom si povedali, že vyskúšajú, čo by to s nimi spravilo, s ich rozmýšľaním, keby im zrazu začali všetkým veriť. Že by si povedali, že všetky tie konšpiračné teórie, ktoré nám prišli, tak všetky z nich sú pravdivé. No a výsledkom je teda knižka Ilumináti, kde keď ju čítate, tak to naozaj veľmi bolí, pretože oni našli spôsob, ako všetky tie konšpiračné teórie dať dokopy. A je to, ako naozaj sa tá knižka číta veľmi ťažko a skáču tam teda medzi rôznymi časmi. Je tam veľmi zaujímavé to, že v ktoromkoľvek momente, keď už konečne si myslíte, že chápete, ako to celé v tej knižke je, tak hneď ďalšia veta vám to celé poprie. Takže naozaj to bolí. A Wilson to potom rozvinul v knižke Cosmic Trigger, ktorá je už autobiografická. A tam robil experiment s metaprogramovaním, ktorý fungoval tak, že si povedal, že sám sa rozhodol, že uverí, že komunikuje s mimozemšťanmi zo Sýria a fungoval tak, ako keby to bola pravda. Ako na začiatku asi teda si myslel, že to tak nie je, ale postupne sa sám seba vedome presviečal, že je to pravda a snažil sa zmeniť spôsob rozmýšľania takým spôsobom, aby teda ho to ovplyvnilo, tak ako keby to naozaj pravda bola. No a toto je tiež teda celkom pekná knižka, že čo sa dá robiť s mozgom. A hovorí najmä o tom, že naše presvedčenia nás teda veľmi výrazne formujú. Takže jedna z vecí, na ktorej sa dá veľmi intenzívne pracovať a má naozaj radikálny dopad na to, ako funguje náš mozog a ako rozmýšľame, je to, čomu veríme. A dá sa to meniť dokonca, aj keď teda si myslíte, že je prospešné veriť v komunikáciu s mimozemšťanmi, tak sa to nejakým spôsobom dá zmeniť. Veľmi dobrá knižka, odporúčam prečítať. Takže to je metaprogramovanie. Trošku poviem niečo o mozgových vlnách. A konkrétne o teta vlnách v tomto prípade, ktoré používal Edison. A Edison si uvedomil alebo zistil nejakým spôsobom, aj keď nepoznal ešte vtedy teta vlny, že keď zaspáva, keď je v takom stave, že leží, pomaly sa mu zatvárajú oči a už ide upadnúť do spánku, tak keď sa v takomto stave preberie, tak má veľmi zaujímavé nápady, ktoré by ho za normálnych okolností nenapadli. A on robil to, že si sadol na stoličku, zobral si do obidvoch rúk dve kovové gule, na zemi mal položené také kovové taniere a teda sedel a čakal, kým zaspí a v momente, keď už naozaj tak zaspával, že už bol taký uvoľnený, tak sa mu teda tie ruky uvoľnili, tie gule mu spadli na tie taniere, čo ho okamžite prebralo a on si vtedy zapísal, na čo myslel. A toto normálne robil dookola. To bol jeden z jeho spôsobov, akým prichádzal na teda niektoré svoje veľmi zaujímavé nápady. Čiže to je taký ďalší prístup, že
je dobré používať tie iné spôsoby rozmýšľania a dá sa na to ísť tak nejak aj systematicky. Takže on používal teda tétavlny, o tom ešte poviem. Zaujímavý ďalší príklad je Leonardo da Vinci, ktorý používal polifázový spánok, to znamená, že si dával každé 4 hodiny 20-minútový nepík a ináč okrem toho nespal. A to tiež teda okrem toho, že mu to asi šetrilo čas a musel menej spať, tak tiež mu to teda menilo nejakým spôsobom rozmýšľanie. Keď niekto robí niečo takéto so svojou hlavou, so svojím mozgom, tak to má teda vplyv na to, ako rozmýšľa. Edison na to išiel inak presne opačne, on spal bežne 8 až 10 hodín denne. Takže. A ďalší príklad, že môže to fungovať aj úplne iným spôsobom. Dobre. A spomínal som tu teda neuroplasticitu na začiatku, to je to, že keď vás to bolí, tak je to dobré. A neuroplasticitu popísal pán Hepp a zjednodušene sa dá povedať tak, že neuróny, ktoré spolu pália, to znamená, ktoré sú aktívne v rovnaký čas, tak si postupne budujú medzi sebou prepojenia. A čiže naozaj čokoľvek, čo sa prvýkrát učíme alebo prvýkrát robíme, tak to ide ťažko a čím viac to robíme, tak tým to ide ľahšie. A ono je to naozaj, reálne v mozgu sa vytvárajú nové prepojenia, ktoré sa dajú zmerať na magnetickej rezonancii. A vidno teda v tej magnetickej rezonancii, alebo na tej magnetickej rezonancii veľmi jasné zmeny. To sú tie, možno ste čítali nejaké štúdie o meditácii, že sa zmenšuje amygdala alebo niečo podobné. A ono to nie je nič špecifické pre meditáciu, proste akokoľvek mozog používam, tak tá časť mozgu, ktorú často aktívne používam, tak tá nejakým spôsobom sa lepšie prepája na základe toho použitia. A je to veľmi podobné ako so svalmi, keď cvičíme a hýbeme nejakými svalmi, tak rastú. Takže toto porovnanie so svalmi je veľmi užitočné. Tento fenomén, ktorý bol teda veľmi dobre zdokumentovaný a teda existuje, a bude využívať niekoľko ďalších hackov. A ďalší taký taká drobnosť o rozmýšľaní a o rôznych spôsoboch rozmýšľania je o tom, že náš mozog v prírode bol stavaný na to, aby sme riešili aktuálne situácie. Ono je pekné, že svieti slniečko a že prišla jar, ale oveľa dôležitejšie je teda pozrieť sa, že či ma nejde zožrať tiger. Čiže mozog, keď má nejaké aktuálne informácie, ktoré mu prichádzajú nejaké veľmi aktuálne vnemy, tak ich preferuje pred takými nejakými dlhodobými informáciami. A toto využíva televízia, noviny, rozhlas, správy, ktoré nás krmia úplne zbytočnými informáciami o tom, že auto zrazilo cyklistu v neviem kde, v Českom Krumlove a podobne, čo má pre nás úplne nulový efekt, ale náš mozog si to žiada. To je proste aktuálne, to sa stalo včera a je to proste niečo, čo je horúce. Odporúčam si spraviť taký experiment s mediálnou dietou. Neviem, či ste niekto boli, bolo túto v kine premietanie seriálu How TV Ruined Your Life, ktorá sa týmto zaoberá. A teda okrem tohto fenoménu aj inými. Ak nie, je to na YouTube, odporúčam pozrieť. A veľmi pekne to popísal aj tento pán, ktorý je na obrázku, to je Nassim Nicholas Taleb, autor Antifragile a Čiernej lahute, ktorý má takú tézu, že on by si chcel čítať také noviny, ktoré by nejakým spôsobom reflektovali aktuálne dianie podľa dôležitosti. To znamená, že niekedy by 2 mesiace nevyšli, lebo sa naozaj nič dôležité nestalo. A keď sa stane niečo naozaj dôležité, tak budú mať 450 strán, lebo sú teda tie dôležité informácie. A povedal, že akékoľvek iné noviny, ktoré majú fixný počet strán, sú pre neho nepoužiteľné a akékoľvek blogy, ktorých cieľom je mať
za deň 4 nové príspevky obsahujú veľmi veľké množstvo šumu. On je dokonca trader, alebo bol trader, neviem, či ešte je trader, a hovorí, že zásadne nikdy nečíta denné pohyby cien akcií alebo čohokoľvek iného na burze, pretože je to šum. Jeho zaujíma si pozrieť svoje portfólio raz za pol roka, pozrieť sa, ako sa mu darí, a všetko ostatné je šum. Čiže ten šum aktuálnosti sa dá aktívne filtrovať. A prvý krok je tá mediálna dieta. Je to podľa môjho názoru veľmi, veľmi užitočný princíp, ktorý odporúčam a praktikujem. Dobre, tak to bol taký úvod, a teraz by som chcel povedať o spojení nejakých prístupov k tým hackom, že čo môžeme s tým svojim mozgom robiť. A sú rôzne prístupy, môžeme na to ísť od vrchu a zaoberať sa tým, že nad čím, ako a akým spôsobom, ako dlho rozmýšľame. Alebo môžeme na to ísť úplne od spodu a povieme si, že OK, tak mozog na to, aby fungoval, tak potrebuje energiu, tak z čoho ju príjmem. A samozrejme, medzi tým je taká nejaká väčšia škála, ktorá vyzerá nejako takto. Čiže niekde to funguje. Čiže niekde hore máme myšlienky, emócie, sústredenosť a tak ďalej, to je naša myseľ. S ňou vieme nejakým spôsobom pracovať, vieme ju nejakým spôsobom, dúfam, hackovať. Čiže takto, dobre. Potom máme teda úroveň toho orgánu, toho mozgu, ktorý je ovplyvnený spánkom, našim biorytmom a všeličím iným. Čiže to nejaké fungovanie mozgu. Potom máme metabolizmus, biológiu. Napríklad veľmi pekný hack, o ktorom som hovoril minule, je používať ako zdroj energie aj tuky. Tuky dokonca neuróny preferujú pred cukrom. Veľa ľudí si myslí, že keď ako potrebujem boost energie, tak najlepšie, čo môžem spraviť, je zjesť veľmi veľa sladkej čokolády. To síce funguje, len potom, keď ten cukor z tej krvi zmizne vďaka inzulínovej reakcii, tak príde veľmi, veľmi rýchly pád, ktorý zase musíme riešiť ďalším cukrom. A keď sa dostaneme do takéhoto cyklu, tak potom sa deje napríklad to, že sa naobedujeme a hodinu nemôžeme nič robiť a musíme ísť spať. A mozog teda vie používať aj cukor, aj ketóny z tukov, ale keď si môže vybrať, tak zrovna mozgové bunky, alebo teda neuróny, používajú ketóny ako zdroj energie. To znamená, že vyladením toho, čo jeme, si vieme veľmi intenzívne zvýšiť nejaký taký ten vnútorný pocit energie. A ono to nie je iba pocit, ale naozaj teda tú energiu mozog odniekiaľ potrebuje a vie ju používať. Takže to je taký pekný hack. Viac som o tom hovoril na tej biohacking prednáške a tá bude za chvíľu online. Takže postnem na ňu link. Takže o tej strave tu nebudem teraz hovoriť, ale je to niečo, nad čím sa musíme na nejakej úrovni zamyslieť. No a potom samozrejme potrebujeme úplne low level na robenie čohokoľvek, od hormónov cez neurotransmitery a tak ďalej. Potrebujeme vodu, vitamíny, minerály, jedlo, kyslík, svetlo a tak ďalej. Čiže to sú také tie úplne low level veci, ktoré môžeme ladiť a mali by sme ich ladiť. Takže keď sa pozrieme na spôsob, akým rozmýšľame, tak toto sú všetko nejaké smery, kde si môžeme povedať, OK, čo robím teraz, a ak výsledok toho, čo robím teraz, je iný, ako chcem, tak môžem ktorúkoľvek z týchto vecí meniť a ladiť. Čiže nie je to, že jediné riešenie na to, že mám depresiu, je, že budem meditovať, alebo že budem brať lieky, alebo niečo. Ale tých riešení je veľa a dajú sa nejakým spôsobom nájsť, odladiť, a môžete zistiť, čo vám vyhovuje. Otázka je, že čo je to teda ten optimálny stav. Ja hovorím, že pre mňa teda optimálny stav nie je ten, keď musím vypiť 10 káv denne a potom pobehujem zo strany na stranu, rozprávam ešte rýchlejšie ako teraz, a
A ako som v strese a veľmi rýchlo a s veľmi nízkou kvalitou odškrtávam veci z to-do listu. Takže čo tým chcem povedať je, že ten cieľ je u každého iný a ten cieľ by ideálne mal byť iný pre rôzne situácie. Že nemali by sme povedať, že chceme byť non-stop v takomto stave. Ako ja som rád v energickom stave, ale keď idem večer spať, tak som veľmi rád vo vyrelaxovanom stave a veľmi rád zaspím. Takže treba sa zamyslieť nad tým, že čo teda asi nie je úplne optimálne a čo by sme chceli zmeniť. A závisí to teda od situácie. No a celý ten spôsob rozmýšľania alebo spôsob používania mozgu ovplyvňuje množstvo vecí. Čiže to nie je len o tom, že mám 80% energie a chcem 90%, ale možno chcem zlepšiť pamäť, alebo chcem rýchlejšie rozmýšľať, alebo sa chcem rýchlejšie učiť, alebo chcem byť kreatívnejší. Čiže je tam veľmi veľa vecí, ktoré môžem ladiť. Čiže nie je to taký ten progres bar, že som na 50% a chcem ísť na 100% a ideálne na 110%. Ale je tam veľmi veľa rozmerov toho, čo môžeme dosiahnuť a s čím môžeme pracovať. Takže keď sa nad týmto trošku zamyslíme a povieme si, že teraz by sme chceli byť trošku kreatívnejší, tak môžeme zvoliť teda ten prístup od spodu. A prístup od spodu hackovaním teda tých vecí, ktoré boli na spodku, teda stravy a potom možno nejakých neurotransmiterov a tak ďalej. A ja by som to prirovnal k hackingu v IT, ktorému sa venujem. Je veľmi zaujímavé, keď sa rozprávam s vývojármi, napríklad webových aplikácií alebo nejakých programov, tak tí vývojári majú úplne alebo do veľkej miery rovnaké znalosti ako tí hackeri, ktorí sa snažia prelomiť tú ochranu a nabúrať sa do tých programov, ktoré tí vývojári vyvíjajú. A čiže rozdiel nie je v tom, že niekto toho vie viac a niekto toho vie menej. Proste vedia cca to isté. Akurát ten hacker má na to úplne iný pohľad. Hej, vývojár chce dodať aplikáciu na čas, má fungovať, užívatelia s ňou majú vedieť robiť a nemá byť drahá a tak ďalej. A keď rozmýšľam ako hacker, tak riešim, ako obísť prihlasovanie, ako to zhodím, ako to prinútim, aby mi to dalo práva administrátora a tak ďalej. Čiže je to teda o mindsete a tento hackerský mindset, by som teda preto sa prednáška volá biohacking, by som chcel preniesť na to, akým spôsobom ladíme svoj mozog. Čiže mnohí z vás možno teraz počujete veľmi veľa informácií, o ktorých viete, však jasné, že serotonín je dôležitý pre šťastie, ale možno ste sa na to nepozerali tak, že poďme si vyladiť, koľko máme serotonínu v hlave. Tak začneme tým serotonínom. Bolo by dobré, teda také dva veľmi dôležité neurotransmitery sú serotonín a dopamín, samozrejme ich je viac. Toto sú informácie z Wikipédie, čiže nie je to nejaký žiadny research a pri všetkých ostatných neurotransmiteroch, ktoré by vás mohli zaujímať, si tieto informácie veľmi jednoducho nájdete. Ale možno teda napríklad, keď zistím, že mám v mozgu málo serotonínu, čo sa nejak prejavuje, o tom poviem za chvíľku, možno mi len chýbajú tie stavebné prvky na to, aby si ten serotonín moje telo vedelo vyrobiť. Tak sa pozrime, že čo sa vyrába. Vyrába sa z tryptofánu a potrebuje na to vitamín B6 a nejaký superoxid, čo ani neviem, čo je, ale je to napísané na Wikipédii. Nemal som tento problém, takže zatiaľ som nepotreboval túniť serotonín, aj keď tryptofán som teda chvíľu užíval a nemalo to pre mňa skoro žiadny efekt. Ale veľa ľudí, teda, ktorí majú nedostatok tryptofánu, tak naozaj môžu z toho mať takú ľahšiu depresiu a
a ten L-tryptofán im z tohto stavu pomôže. Čiže to je taký ten pohľad úplne z dola, že dobre, serotonín, asi si ho telo musí nejak vyrobiť, zistíme, ako sa vyrába, čo k tomu telo potrebuje a skúsime, že či nám nepomôže to, keď to tomu telu dodáme. A teraz je otázka, že dobre, zistím, že tryptofán mi pomáha, takže som asi mal nedostatok tryptofánu, tak môžem buď stále jesť tryptofán, alebo sa môžem zamyslieť, že prečo ho má málo, či nepotrebujem, či nemám poškodenú nejakú dráhu, ktorou sa ten tryptofán vyrába, alebo či ho môžem nejako získať v strave a tak ďalej. Ale tým suplementom je to veľmi jednoduché zistiť, lebo buď mi to nič nerobí, alebo to teda má ten efekt, ktorý chcem a potom to už môžem ďalej ladiť. Čiže to je taký ten hackerský prístup, že zistím, že mohol by byť problém v serotoníne, potom zistím, že OK, keď začnem jesť tryptofán, tak to naozaj cítim a veľmi intenzívne to pomáha. A teda idem zistiť, že prečo mám málo tryptofánu a idem ten problém vyriešiť. A dopamín takisto sa vyrába z nejakých vecí, je závislý na vitamínoch, kyslíku a tak ďalej. A čiže zase ten istý prístup, nebudem to opakovať. A hovorí sa, že B-komplex je úplne najlacnejšia smart drug, čiže možno ľudia, ktorí nemajú úplne správnu stravu a majú málo B vitamínov, tak možno majú problém s výrobou serotonínu aj dopamínu naraz. A najlacnejšie a najrýchlejšie riešenie je začať užívať B-komplex, alebo teda čisto B6 a možno B12. A tu je ešte taká jedna poznámka, že je veľmi dôležité zabezpečiť, aby sa tá konkrétna látka aj do toho mozgu dostala. A veľmi veľa vitamínov je rozpustných v tukoch, takže keď si dám ráno nízkotučný jogurt a k tomu si dám tabletku vitamínu, tak nie je úplne nutne sa ten vitamín do toho mozgu aj dostane, alebo tam, kde ho treba, a je dosť možné, že sa dostane do záchoda. Takže tiež veľmi dobré, že aj aký typ toho vitamínu mám, že či je vôbec vstrebateľný a akým spôsobom sa vstrebáva. Tiež ako žiadna veda, Wikipédia a takéto informácie sa dozviete, ale akože ak užívate multivitamín, odporúčam s tukom. Dobre. Toto je taký pekný obrázok, ktorý som ukradol z jednej prednášky o mozgu. Vyzerá to veľmi pekne, je to odfotené mobilom. Tiež som bol na takejto prednáške. A páčilo sa mi na ňom to, že akým spôsobom si vydebagovať, že či mám teda málo alebo veľa serotonínu alebo dopamínu. Takže tu je nakreslené, ako sa to prejavuje. Tie jednotlivé stavy. A tento obrázok je prekreslený z nejakého Smart Drug žurnálu. Takže nejdem vám to tu vysvetľovať, slajdy budete mať, ale toto je veľmi užitočné na to debagovanie, že ak mám depresiu, tak sa možno nachádzam niekde tu dole a možno by som mohol skúsiť postupne zvýšiť aj serotonín, aj dopamín. Ak som teda nejaký podráždený, tak možno mám veľa dopamínu a stačí ho nejakým spôsobom znížiť a tak ďalej. Čiže s týmto sa dá podľa mňa veľmi super pohrať. A je to teda ten prístup zo spodku. Takže tak. A si dám pohár vody. Nedám. Dobre. Alebo dám. Hop, dobre. A teraz na to poďme trochu z vrchu, možno sa niekde v strede dostaneme k niečomu zaujímavému. Z vrchu je to teda o tom, ako rozmýšľame. Hej, že napríklad veľmi, veľmi pekné, veľmi pekný spôsob, ako si zmeniť rozmýšľanie je spochybňovanie autorít. A to je aktívne nedodržiavanie stupidných pravidiel, s ktorými nesúhlasíte. Aby ste si to vedeli predstaviť, na Slovensku jeden môj známy vypočítal, že v
bratislavskej hromadnej doprave sa vyzbiera na cestovných lístkoch presne toľko peňazí, koľko sa používa na predaj lístkov, ich nejak servis nejakých automatov a na kontrolu teda revízormi a tak ďalej. Čiže keby sa zo dňa na deň zrušili cestovné lístky, tak ako výsledok by bol nula. Hej, že normálne by všetko fungovalo tak ako doteraz. Toto síce nie je môj preferovaný spôsob, ako by sa mala financovať doprava, ale o tom nie je táto prednáška. Ale keď sa nám toto nepáči, že ako tá doprava funguje, tak ja som teda spravil veľmi jednoduchú vec. Povedal som si, že jazdím zásadne na čierno. Zobral som si normálne, pokuta je 40 eur, keď sa zaplatí, takže namiesto cestovného lístka som mal vo vrecku 40 eur. A najhoršie, úplne najhoršie, čo sa mi mohlo stať, je, že ma chytí revízor a dá mu 40 eur. Čiže nič hrozné. No a zistil som, že teda keď nastúpim do tej električky, tak sa stále pozerám, či tam tí revízory nie sú. Som úplne v strese. Snažím sa teda identifikovať, ako ten revízor môže vyzerať a mám taký blbý pocit, že porušujem niečo, čo by som možno nemal porušovať. Ale je to teda podľa mňa blbé pravidlo, ktoré myslím si, že by to malo fungovať inak. Tak som to skúšal. A raz som dokonca tých 40 eur zaplatil, bolo to veľmi príjemná interakcia, nemusel som pred nikým utekať, ako kontrola cestovných lístkov, nemám lístok, bude pokuta, nech sa páči 40 eur, pohodička. Po nejakej chvíli, po nejakom čase som zistil, že mi to už je vlastne úplne jedno. Že už tam proste sedím a ako buď mám cestovný lístok vytlačený Európskou centrálnou bankou, alebo je vytlačený z nejakého automatu. A čiže toto vlastne spôsobilo nejakú dlhodobú zmenu v tom prístupe k autoritám a som teda z tohto vyrelaxovanejší. Takže ten top-down prístup je, že mám nejakú sadu reakcií na nejaké udalosti a chcem ju zmeniť, takže sa dlhodobo trénujem v tom, že sa mi zmení ten myšlienkový pattern. Mhm. Je to trochu iná téma. Ja teda väčšinou chodím pešo na bicykli alebo autom, čiže to, že som raz zaplatil 40 eur a možno by som zaplatil 30 alebo 50 na lístkoch, som vôbec neriešil. Ani ma to, ako vôbec som nemal takúto kalkuláciu v hlave. Bolo mi to úplne jedno, proste 40 eur ma nezaujíma. Takže ako keby som to robil častejšie a platil by som tých 40 eur každý týždeň, tak ma to asi zaujíma, ale nebolo o tom toto cvičenie, takže neviem, možno sa to neoplatí, možno áno. Mhm. Áno. Jasné. No je to zaujímavé skúšať, hej, ako tuním si, ako rozmýšľam. Je to podľa mňa, je to fajn, že si to uvedomuješ a že s tým pracuješ. Takže podľa mňa super. Ja som teda túto kalkuláciu minimálne vedome neriešil a podvedome možno trochu áno, ale neviem. Nebolo to až také podstatné v tomto experimente pre mňa. Pestovanie odvahy, to je teda tiež veľmi jednoduchá vec, že keď poviem taký príklad, že mám skočiť do bazéna a mám pocit, že bude studený a teda sa tak odhodlávam, tak si poviem, že dobre, tak teraz pestujem odvahu a skočím do bazéna. A je to zase taká reakcia, že cítim, že mám strach, to je tá high-levelová reakcia a chcem na ten strach zareagovať trošku inak, ako sa to teda štandardne robí. Čiže u mňa toto cvičenie bolo nejakou eskaláciou toho strachu a nejakým spôsobom obchádzanie toho strachu. To je tiež také top-down cvičenie, ktoré môžete vyskúšať. Nemusí sa týkať strachu, môže sa týkať čohokoľvek. Toho, že sa zvyknem doma prežrať, keď prídem a otvorím chladničku a všetko zjem, tak teda
behaviorálna terapia, kognitívno-behaviorálna terapia, najprv sa zamyslím a tak. Takže tak. Veľmi pekný hack, ktorý sa dá robiť z vrchu, teda zase rozmýšľaním, je práca so spomienkami. Spomienky v mozgu nie sú kodované na nejakej časovej osi, ale sú poprepájané na základe nejakých súvislostí. Čo je na tom zaujímavé, že tomu mozgu je viac menej jedno, či sa niečo stalo, keď som mal 4 roky, alebo že sa to stalo pred mesiacom. Je to nejaká spomienka, ktorá je tam nejakým spôsobom uložená, je možno už trošku deformovaná, trošku vyblednutá, ale v zásade medzi nimi nie je až taký rozdiel. A ten hack spočíva v tom, že tie spomienky nie sú read-only. To znamená, že ja keď si na niečo spomeniem, a bol to napríklad nejaký negatívny zážitok, a spomeniem si na to a zamyslím sa na to možno z pohľadu niekoho iného alebo už s takou nejakou dospelšou perspektívou, tak si ten zážitok môžem nejakým spôsobom interpretovať a môžem si ho nejakým spôsobom zmeniť. A to, že ho vyvolám a pracujem s ním, sa mi uloží v mozgu rovno, je to rovno prepojené s tou spomienkou. Čiže ja vlastne môžem, samozrejme neviem meniť udalosti, ktoré sa už stali, ale veľmi aktívne viem pracovať s tým, aký mám k ním postoj, ako na ne reagujem, ako si ich vysvetľujem a tak ďalej. A tá aktívna práca je teda založená na tom, že ten mozog nevie rozoznať, že toto je myšlienka, spomienka, na ktorú som si spomenul, potom som sa zamyslel nad inými súvislosťami a ešte som si k tomu niečo povedal a uložil ju naspäť. Takúto spomienku nevie rozoznať od reálnej spomienky. Samozrejme, keď nad tým aktívne začnem rozmýšľať a spomeniem si na celý tento proces, tak to funguje. Ale je to teda jednoduchý spôsob, akým pracovať aj s príjemnými, aj s nepríjemnými spomienkami a využiť, že pre mozog v podstate neexistuje čas. Ďalší pekný top-down experiment je experiment radikálneho nesťažovania si. Takže keď môj defaultný mód rozmýšľania je, že nadávam na všetko a na každého a stále, tak si dať mesiac, kedy si zakážem sa na čokoľvek sťažovať a tiež to teda veľmi výrazne vie zmeniť ten prístup. Čiže zase hack z vrchu. No a teraz taký veľký a veľká zaujímavá skupina hackovania z vrchu je meditácia. Začnem možno takým príbehom. Raz som bol v jednom buddhistickom kláštore. Nebol som tam ani meditovať, ani sa tam nič učiť, ale ten mních z toho kláštora mi hovoril, že boli teda na veľkej výprave do Indie a stretli sa s Dalajlámom a on sa ich teda pýtal, že čo teda robia, ako funguje tá ich bežná každodenná prax. Oni mu teda vysvetlili, že meditujú a že ako meditujú. A Dalaj Lama teda on sa tak veľmi príjemne usmieva, tak sa tak veľmi príjemne usmial, povedal, že it's a nice relax, a teda, že to je ako pekný spôsob, ako sa odrelaxovať. A potom im vysvetlil teda, akým spôsobom by mali meditovať na to, aby dosiahli možno niečo zaujímavejšie, ako len uvoľnenie sa a oddych. Takže oni po rokoch meditovania teda mali takúto skúsenosť. A všetky tie spôsoby používania mozgu, ktoré nazývame meditácia, ja ich teda budem volať všetky meditácia, nie sú rovnaké a je tam dosť podstatný rozdiel medzi tým, čo naozaj robíme v tej hlave. Ja vám to trošku skúsim popísať. A aký to má účinok. A nehovorím, že niektoré veci sú lepšie a niektoré horšie. Samozrejme, relaxácia je super, ak sa vám večer nedá zaspať, tak vedieť sa vyrelaxovať je veľmi užitočná vec.
to vám môžem poradiť ako na to, ale ak chcete spôsobiť niečo iné, napríklad zvýšiť kreativitu, tak sa dajú robiť nejaké iné veci. Existuje okolo, aspoň teda posledné číslo, ktoré som videl, okolo 6000 štúdií o meditácii a čo spôsobuje v mozgu a akým spôsobom vplýva na telo. Veľa z nich sleduje tie štrukturálne zmeny v mozgu. To znamená, že čo sa s tým mozgom naozaj stane. Že ktorá časť je aktívnejšia, ktorá je menej aktívna, akým spôsobom sa mení to fungovanie a správanie toho mozgu. To sa dá teda zistiť magnetickou rezonanciou alebo pomocou EEG prístroja. Čiže na to je veľké množstvo štúdií, ale opäť nie je to nič magické, nečakané, je to obyčajná neuroplasticita. Proste keď ten mozog nejakým spôsobom používam, tak tie časti mozgu, ktoré sú teda aktívnejšie, sa rozvíjajú tak, ako keď cvičím a rastú mi tie svaly, ktoré cvičím. Čiže toto sú nejaké celkom fajn pozitívne účinky meditácie. Zaujímavá na dlhovekosť a zdravie je to, že zvyšuje aktivitu telomerázy, takže je to, ak sa chcete dožiť veľa rokov, tak meditácia je veľmi užitočná práve z tohto pohľadu. Dobre, no tak teraz tie tipy. Prvý taký tip je taká bežná relaxácia. Je to možno podobné ako hypnóza. Spravíte to tak, že si ideálne lahnete a snažíte sa úplne uvoľniť celé telo. To znamená, že dá sa na to spraviť taký jednoduchý algoritmus, zistím, ktorú časť tela najviac cítim a tu teda čo najviac uvoľním, tým pádom zistím, že cítim nejakú inú časť tela a postupne uvoľňujem a v ideálnom prípade na konci zaspím. Takže toto je veľmi jednoduchý spôsob. Pekný hack, ak sa vám nedá zaspať, tak je to možno tým, že ste v trošku inom z týchto meditačných módov a ten iný mód sa môže vyznačovať tým, že máte v mozgu príliš veľa alfa vln a s alfa vlnami sa nedá zaspať. Veľa ľudí si alfa vlny, alebo teda alfa hladinu, ja úplne neuznávam tento termín, ale zvýšené množstvo alfa vln v mozgu si ľudia predstavujú tak, že to je teda ten relax a už idú zaspať. Tak s alfa vlnami sa nedá zaspať. Ak vám niekto dá EEG na lebku a vidí alfa vlny, tak si môže byť 100% istý, že nespíte. A poviem prečo, ale najjednoduchší spôsob, ako znížiť alfa vlny, je otvoriť oči. A paradoxne, ak sa vám nedá zaspať, tak veľmi dobrý spôsob je skúsiť sa takto uvoľniť, ako som popísal, ale s otvorenými očami. Druhá možnosť je niečo si predstavovať. Mozgu je úplne jedno, či niečo vidí, alebo si to predstavujete. Takže ak teda otvoríte oči, ale zistíte, že v miestnosti je tma, takže vám to aj tak nepomohlo, tak si môžete niečo predstavovať, ideálne niečo veľmi nudné. A ja som teda na tom EEG prístroji zistil, že ďalšia vec, ktorá mi znižuje alfa vlny, je počítanie. Ovečky nie sú pre mňa dostatočne nudné, lebo sú veľmi pekné a ako tam skáču, takže ovečky nepočítam, ale skúsiť si vymyslieť v hlave nejakú jednoduchú funkciu a zderivovať ju, to ma vždy uspí. A je to super, lebo ja som konečne pochopil. Ja som totiž to zistil, že keď som sa na matfize učil algebru, tak z zelenej knižky z algebry, keď som kedykoľvek prečítal 3 strany, tak som vždy zaspal. A ja som pred pár rokmi zistil, že ono to stále funguje, ako na výške už dávno nie som, ale nedalo sa mi zaspať, tak som zobral tú zelenú knižku z algebry z knižnici a že idem si spomenúť na krásne vysokoškolské časy a po 2 stranách som bol tuhý. No. Takže toto funguje. Čiže nudné počítanie, sčítavanie, odčítavanie,
veľmi dobré na znižovanie alfa vln, a ak teda neviete zaspať, pretože máte alfa vlny, alebo že váš mozog robí alfa vlny, tak toto je veľmi dobrý hack. Čiže otvorenie očí, predstavovanie si nudných vecí alebo nejaké počítanie funguje. Vizualizácia je taký ďalší, to je takéto, keď počujete nejakú vedenú meditáciu, že teraz si predstavte jazierko s horami a prechádzate sa a tečie vodička a tak ďalej. To je tiež pekný spôsob, ako si oddychnúť, možno trošku podporiť predstavivosť, takže je to zaujímavé. Ďalšia taká kategória, ktorá veľmi intenzívne zvyšuje alfa vlny, je mindfulness meditácia, čiže istým spôsobom je to opak tých prvých dvoch. A mindfulness meditácia je vlastne plné uvedomenie si niečoho, ideálne všetkého, ale a nejakým spôsobom sústredenie sa na niečo konkrétne. Najjednoduchší spôsob, ako to môžete vyskúšať, je to, že sa sústredíte na dých. To znamená, snažíte sa intenzívne vnímať to, ako dýchate, či už v nose, alebo cítite, ako prúdi vzduch cez ústa, alebo ako sa vám plnia plúca, alebo niečo podobné. A vždy, keď zistíte, že vaša myseľ ušla niekam preč, tak sa vrátite naspäť k tomu dýchu. Potom ďalšia taká podobná technika je body scan, kedy sa teda postupne sústredíte na rôzne časti svojho tela, vnímate ich a to je teda tá kotva, ktorej sa venujete. Toto je veľmi zaujímavé, ale čo je pre mňa veľmi podstatné zistenie, že keď sa mám sústrediť na nohu, tak to nie je o tom, že si predstavujem, že tam dole mám nohu, ale snažím sa znútra zistiť, že čo v tej nohe cítim. Čiže nie je to o tom, že sa mi pred očami postupne teda zobrazí noha, koleno a čokoľvek, ale naozaj sa snažím vnímať tie senzorické vstupy z toho, tie zmyslové vnemy a z toho tela, z tej konkrétnej časti, na ktorú sa sústredím. A potom sa môžem sústrediť na jednotlivé zmysly. Napríklad si poviem, že snažím sa úplne 100% vnímať zvuky, všetky, ktoré sú v okolí alebo čokoľvek iné. A potom už trošku zaujímavejšie je naháňať myšlienky. Ďalšie, ak ste si vypočuli, dal som na Facebook tohto eventu takú meditáciu, kde vás Sam Harris, mimochodom autor knižky Waking Up, čo je veľmi, veľmi dobrá knižka o meditácii a je veľmi dobrá preto, lebo nie je založená na žiadnej náboženskej tradícii, ale venuje sa meditácii ako naozaj technike na prácu so svojím mozgom. Tak tá meditácia je založená na tom, že si uvedomíte, že to miesto, kde máte všetky myšlienky, kde sa teda odohráva to rozmýšľanie, je to isté miesto ako to, v ktorom spracúvate senzorické vstupy, teda zrak a tak ďalej. Čiže vy vlastne zistíte, že nie je žiadny rozdiel medzi tým, že vidím vzadu šípáka a že tu mám myšlienku. A ono sa to odohráva všetko na tom istom mieste. Čiže to ako keby tak trošku otvorí tú vašu myseľ a je taká dosť bezhraničná. Je to veľmi zaujímavý stav, takže ak máte chuť, tak to vyskúšajte. Má tam teda vedené meditácie, kde vás k tomu dovedie a je to teda celkom halus. Veľa ľudí hovorí, že meditujú, keď sú v prírode, že sa prechádzajú a to je pre nich meditácia. Čiže to som sem dal, keď sa bavím o rôznych typoch meditácie. Ja toto až tak nepovažujem za meditáciu, ale ako určite je to užitočné, takže kľudne to robte ďalej. A potom sú také rôzne iné meditácie, že si opakujete nejakú mantru a to je to, čoho sa držíte. A takže to je taký nejaký rýchly prehľad. A každé z toho je dobré na niečo iné a určite sa nemusíte obmedzovať len na jednu z tých vecí, ale môžete sa hrať so všetkým. Ale je teda dosť podstatný rozdiel v tých účinkoch, takže je to dobré trošku mať v tom prehľad. V
vrátim sa k tej mindfulness meditácii, lebo to je pre mňa také najzaujímavejšie. Oficiálne je to tréning metakognitívnych schopností, to znamená schopnosti, že mozog vie pracovať s mozgom a vie ovládať rozmýšľanie, čiže je to rozmýšľanie o rozmýšľaní. Čo je podstatné na tej mindfulness meditácii, že tá najpodstatnejšia časť je to vracanie sa naspäť. Ak skúsite sa sústrediť na dých, tak zistíte asi po 15 sekundách, v lepšom prípade, že už rozmýšľate nad tým, čo si idete dať na večeru. A to je normálne. To ako ani nepoznám človeka, ktorý by mal úplne bezmyšlienkovitú meditáciu. A tá meditácia, tá činnosť je to, že si to uvedomíte, aha, rozmýšľam nad večerou, ale teraz sa sústredím na svoj dých, tak sa vrátim a sústredím sa na svoj dých. Čiže nie je až tak podstatné, alebo nie je to o tom, že dokážete 20 minút sedieť a mať zavreté oči, ale podstatné je to, že vždy si uvedomíte, že tá myseľ niekam ušla a vráti sa naspäť. Veľmi pekný príklad, ktorý som počul asi pred 3 týždňami na toto je, že keď letíte balónom a opýtate sa tých ľudí, ktorí sú v tom balóne, že či tam hore fúkalo, tak vám povedia, že nie, pretože balón letí s vetrom, takže žiadny vietor hore necítite. Ale v momente, keď ten balón ukotvíte a teda drží sa, tak zistíte, že teda tam hore fúka. A to je veľmi pekná metafora na to vracanie sa naspäť. To sústredenie na ten dých nie je preto, že chcem byť super dobrý v tom, že sa viem sústrediť na dých, lebo to mi až tak nepomôže k životu. Ale používam to ako kotvu, aby som si uvedomil, že moja myseľ niekam uletela a že sa mám k niečomu vrátiť. Čiže to je tá kotva. Keby som si len zavrel oči a snažil sa na nič nemyslieť a nemám tú kotvu, tak je oveľa ťažšie si uvedomiť, že teda moja myseľ niekam ušla a rozmýšľam nad niečím iným, ako mám. Čiže na tom dychu, alebo tele, alebo zmysloch, alebo čokoľvek, čo si zvolíme za kotvu, nie je nič špeciálne. Je to viac menej jedno. Kľudne si zvolte to, čo je vám najpríjemnejšie. Podstatné je to, že sa k tomu viete vrátiť naspäť. No a teraz jeden z takých veľmi užitočných efektov toho, že trénujete mindfulness meditáciu, je to, že sedíte pri počítači, pracujete a zrazu vám vyskočí notifikácia a o minútu a pol zistíte, že ste si prečítali 40 postov na Facebooku. A keď meditujete, tak to možno zistíte pri prvom poste a poviete si, aha, ja pracujem, toto je Facebook. Zavriem Facebook a vrátim sa naspäť. Je to tréning tejto schopnosti a naozaj to funguje. Je to úplne, úplne super, čiže tá kotva teda môže byť aj to, že pracujem. Je to trošku ťažšie, ale chcem tým povedať aj to, že nemeditujeme preto, aby sme boli dobrí v meditácii, ale meditujeme preto, aby sme boli nejakým spôsobom produktívnejší alebo lepší v živote. Čiže tá meditácia je len tréning na život a na to, aby sme vedeli používať mozog. Ten efekt by som popísal, tiež som sa to naučil od Marka Williamsa, dúfam, že som mu neskomolil meno, ktorý teda mal aj tú analógiu s tým balónom, a je multitasking. Veľa ľudí teda si myslí, že multitasking je super, že naraz aj šoférujem, aj počúvam audioknihu, aj robím všeličo možné. A prvá dôležitá vec, ktorú je si treba uvedomiť, že multitaskovať vieme iba vtedy, keď jednu z tých vecí máme automatizovanú. Hej? Čiže šoférovať a rozprávať sa s niekým je pre pokročilého šoféra jednoduché, pretože šoféruje automaticky, nemusí nad tým rozmýšľať.
a teda sústredí sa na to rozprávanie a keď nastane nejaká mimoriadna situácia, tak sa vie ideálne rýchlo prepnúť a zareagovať na ňu. V momente, keď chceme robiť naraz dve veci, ktoré nemáme zautomatizované, tak je to trochu problém. A ten príklad, ako na to jednoducho prídeme, je, že skúste vyhláskovať slovo multitasking, normálne písmena. M, U, L, T, I, T, A, S, K, I, N, G, jednoduché. Slovo multitasking má 12 písmen, skúsme napočítať od 1 do 12, jednoduché, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A teraz to skúsme robiť na striedačku. M, 1, U, 2, L, 3, T, 4 a tak ďalej. Ide to pomalšie. Vy, naozaj, keď si to vyskúšate, tak nie je to súčet tých dvoch časov, ale je to asi dvakrát pomalšie. A ten čas, ktorý sa pridá, sa volá switching cost, alebo teda náklad toho prepínania dvoch úloh. A výsledok je ten, že keď sa trénujeme v tom, aby sme robili jednu vec naplno a dokázali sa na ňu sústrediť, a keď teda meditujeme a snažíme sa toto sa naučiť, tak zrazu máme viac času, pretože ak spravíme jednu vec a potom spravíme druhú vec a neprepíname medzi nimi, podotýkam, že to prepínanie je často nevedomé, pretože robím veľa vecí naraz, lebo chcem veľa vecí naraz stihnúť, tak ušetríme ten switching cost. A ten switching cost je pri veciach, akože píšem dva maily naraz, dosť vysoký. Takže toto je tiež celkom pekný benefit meditácie, že veľa ľudí hovorí, že nemá 20 minút denne na meditáciu, ale keď vám to pomôže v tom, aby ste nemuseli prepínať a nevedome, ale vedeli robiť niečo efektívne, rýchlo a sústredenie a potom robiť niečo iné efektívne, rýchlo a sústredenie, tak tých 20 minút veľmi rýchlo zarobíte, aj keď to nie je také úplne zjavné. Dobre. Predposledný hack je, alebo predposledné nejaké rozprávanie a potom sa to budem snažiť celé spojiť, je o zmysloch a neuroplasticite. Neviem, či ste rozmýšľali nad tým, aké by to bolo mať nejaký ďalší zmysel, ktorý nemáte zatiaľ. Nejakí ľudia nad tým rozmýšľajú a dokonca s tým aj experimentujú. Prvý taký príklad, o ktorom som počul, je, že si ľudia dali okolo pása taký kompas, ktorý vždy na mieste, kde bol sever, vysielal jednoduchý elektrický signál. A od nejakého momentu tí ľudia, ktorí to mali na sebe, teraz sa to už inak dáva na nohu, lebo je to jednoduchšie, zistili, že vnímajú to, na akú svetovú stranu sú otočení. Čiže nevnímajú to, že ich teda, že cítia ten elektrický impuls, ale vnímajú to, že sa to mení s orientáciou. A túto informáciu integrujú do svojich spomienok. Hej? Čiže keď si spomenú, že bol som paralelný polis na prednáške, tak viem, že ako súčasťou tej spomienky je, že sedel som a bol som orientovaný na neviem čo, lebo neviem, ako sedíte, alebo som tu úplne stratený, ale dajme tomu, že na ten sever alebo na juh. Čiže je to veľmi zaujímavé, že vlastne ten mozog, tento nový vstup, tento nový zmysel, ktorý mu my dáme umelo, okamžite, alebo teda za veľmi krátky čas, trvalo to myslím, že 2 týždne najviac, pochopí, zaintegruje to ako teda ďalší bežný senzorický vstup, ako keby som si pamätal, že tu niečo pekne voňalo, alebo že tu bola zima, teplo. Zaintegruje to do tých spomienok a úplne to používa, ako keby to bol bežný zmysel, ktorý odjakživa ten človek mal. Ďalší takýto veľmi pekný nový zmysel, ktorý môžete mať, urobil v Bratislave Jonáš Gruska. Je to open source-ový open hardware projekt, ktorý sa volá Elektrosluch.
A je to takéto malé čudo, teda toto je nová verzia, ktorá ešte asi sa nepredáva, ale sú tam aj staršie verzie. A on funguje tak, že počujete elektromagnetické polia. A dáte si do toho zariadenia slúchatka a prechádzate sa, a keď prejde okolo električka, tak počujete riadny noise električky, priblížite sa k notebooku, počujete to elektrické pole napríklad pevného disku, to je teda celkom pekný noise. A toto je teda ďalší zmysel, ktorý si môžete veľmi jednoducho, nemusíte si teda nič špeciálne nechať implantovať ani nič podobné, ale je to niečo, čo pri nejakom dlhodobejšom používaní a počúvaní môžete zakomponovať ako ďalší zmysel, ktorý ste doteraz nemali. Sú ľudia, ktorí majú napríklad implantát s jednoduchým magnetom a zase cítia magnetické polia, alebo im vrní prst, keď sú pri ňom. Čiže vedia napríklad, chytia kábel a vedia, že či je zapojený alebo nie. Takže to je tiež ďalší zmysel, ktorý môžete mať. Pekné na tom je, že teda naozaj funguje tá neuroplasticita, ten mozog to veľmi rýchlo pochopí a nie je to teda nejaký úplne externý vstup, ale mozog to teda zvládne. No a tým sa dostávam k biofeedbacku. Na tomto princípe je postavený biofeedback. Biofeedback je o tom, že mám nejakú informáciu z tela, ktorú neviem úplne priamo získať, lebo na to nemám zmysel. A túto informáciu premením na obraz alebo zvuk alebo niečo, čo vnímať viem. A na základe toho sa dokážem lepšie učiť ovládať tú veličinu, ktorú robím, na ktorú robím feedback. Jeden z takých veľmi pekných príkladov je variabilita tlkotu srdca. Keď ste v strese, tak vám srdce bije veľmi pravidelne. Keď ste uvoľnení, vyrelaxovaní a nie ste v strese, tak bije veľmi nepravidelne. A nie je to ani tak o rýchlosti, ale naozaj o tej nepravidelnosti. A keď dokážete merať tú variabilitu, to znamená, že napríklad sú zariadenia, ktoré si môžete dať na ucho, alebo proste akékoľvek EKG vám dokáže zmerať variabilitu a viete si ju zobraziť, alebo teda premeniť na nejaký vstup, tak sa viete veľmi rýchlo ukludniť, pretože to telo zistí, že aha, ja chcem, aby táto červená gulička sa premenila na zelenú guličku. Neviem, ako to spravím, ale teraz sa niečo deje. Ukludnil som sa, je trošku zelenšia, dobre. A už nemusím robiť nič aktívne, ja ako neovládam srdce. Ten mozog zistí, že to, čo chcem dosiahnuť, dosiahnem tak, že sa ukludním a mám pozitívny feedback. To znamená, že v momente, keď sa ukludňujem, tak vidím, že áno, funguje to. Mozog okamžite pochopí, že chcem toho robiť viac, toto je správna cesta a takýmto spôsobom sa veľmi rýchlo naučíte ukludniť sa. Možno by som to ešte prirovnal k tomu, že predstavte si, že sa chcete naučiť žonglovať so zavretými očami. To je trochu problém, ako asi sa to dá, ale bude to trvať veľmi dlho, lebo nemáte ten senzorický vstup, nechápete, ten mozog nevie, čo sa deje. Ale v momente, keď otvoríte oči a postavíte sa pred zrkadlo, tak sa to naučíte oveľa rýchlejšie. A ten dôvod je ten, že viete počas toho pohybu upravovať to, čo robíte. Čiže keď zistíte, že tá loptička ide niekam inam, tak okamžite to vidíte a viete sa tomu prispôsobiť. Takže viete v každom momente, či tým telom robíte správne, alebo to, čo je správne, to, čo vás dovedie k tomu cieľu, alebo sa deje niečo úplne iné. Čiže toto je úplne prirodzená vlastnosť mozgu a tento fenomén
tých externých zmyslov a biofeedbacku využíva neurofeedback. Toto je moja fotka, kde sa tvárim, že meditujem, ale viem, že ma fotia, takže nemeditujem. A mám na hlave OpenBCI, o tom vám ešte niečo poviem. Je to EEG zariadenie open source, ktoré si môžete postaviť aj sami, alebo sa dá kúpiť. A dáte si elektródy na tie časti mozgu, ktoré vás zaujímajú a ktoré chcete merať a niečo na nich trénovať. A funguje to teda tak, že mám teda na ušiach dve elektródy. Jedna je zem, druhá je na filtráciu šumu, lebo sú tam všelijaké elektromagnetické šumy, takže aby som ich vedel odfiltrovať. A potom si dám teda elektródy na nejaké časti mozgu, ktoré ma zaujímajú. Ja som ich mal, tuším, vzadu na vizuálnom kortexe, na obidvoch hemisférach. No a to zariadenie teda ich nejakým spôsobom digitalizuje, bezdrôtovo pošle do počítača a tam sa nejakým spôsobom analyzujú. Čiže toto je normálne EEG zariadenie, inak OpenBCI vie robiť aj EKG a vie teda merať aj svaly, čiže je to také viac účelové zariadenie, takže kľudne aj variabilitu srdca viete zmerať a viete spraviť aj ten feedback. No a potom to pošlem teda do počítača, tam sú zobrazené tie mozgové vlny na tých dvoch elektródach, na ktorých to mám. Tu som sa asi trochu hýbal, takže je tá amplitúda trošku vyššia, nie je to úplne, toto vyzerá oveľa viac ako alfa vlny. A cieľ teda na to, aby som vedel niečo trénovať, tak je ten, že potrebujem na to nejaký feedback. Takže ja si poviem, že chcel by som vedieť zvýšiť hladinu a množstvo alfa vln v zadnej časti mozgu. To znamená, že meriam amplitúdu alfa vln. To znamená, prefiltrujem všetky ostatné frekvencie, zbavím sa všelijakých artefaktov a tak ďalej. To je taká tá softverová časť. No a mám na výstupe číslo, že akú mám amplitúdu alfa vln a tu premením na zvuk. A to, že na zvuk napadne niekoho, prečo to premieniam na zvuk a nie na obraz alebo na niečo iné? Presne tak, pretože alfa vlny... Mám oveľa viacej alfa vln mozgu, keď mám zavreté oči. O tom som už hovoril pri tom, že skúšať zaspať s otvorenými očami. V zásade mozog za chvíľu pochopí, že aha, ja keď zmením nejaké svoje správanie a začnem robiť alfa vlny, tak počujem ten tón a viem, že chcem, aby ten tón bol hlasnejší. Takže super. A okamžite, keď sa tie alfa vlny prestanú tvoriť, tak ten tón stichne a ten mozog to zase pochopí. Čiže týmto feedbackom ja docielim presne to isté, ako keď som pri tom učení sa žonglovať otvoril oči a postavil sa pred zrkadlo. Takže to učenie sa ovládania tých alfa vln je oveľa rýchlejšie. Je to naozaj dosť radikálny rozdiel. Môžete sa samozrejme učiť tie alfa vlny aj znižovať. Ak máte problém so spánkom, tak nemusíte nutne trénovať na to, aby ste mali viac alfa vln, ale môžete trénovať aj na to, aby ste ich mali menej. Môžete trénovať aj na iné typy vln. A ja vám teraz možno o tých vlnách niečo poviem. Takže mozgové vlny teda meriame EEG prístrojom, nejakou Fourierovou transformáciou oddelíme jednotlivé frekvencie. A prvý taký mýtus je, že ak ste čítali nejaké knižky o alfa hladine, tak máte teda pocit, že existuje niečo ako alfa hladina. A ono je to v skutočnosti tak, že mozog robí rôzne typy mozgových vln skoro stále, čiže môžete v pohode mať naraz alfu, tétu a trochu delty a ja neviem, deltu v prednej časti mozgu a alfu a niečo iné v zadnej časti mozgu. Čiže tie mozgové vlny ako nie sú úplne, že teraz sa celý mozog prepne do alfa hladiny a nič iné sa nedieje.
je to len o tom, že sa ich robí viac a robia sa teda v rôznych častiach mozgu rôzne. Jasné. Je to vlastne, meriam veľmi, veľmi jednoduché elektrické vlnenie a to vlnenie má nejaké frekvencie. Hej? Čiže ja vlastne ten celý signál rozložím na jednotlivé frekvenčné pásma a to, že alfa, beta a tak ďalej je len pomenovanie tých frekvenčných pásiem, pretože ľudia zistili, že keď zaspávame, tak máme vlny v tomto frekvenčnom pásme, keď sme veľmi bdeli aktívni, tak veľmi často sa tam nachádzajú tieto vlny a tak ďalej. Čiže oni sú len ako na základe takýchto skúseností rozdelené do nejakých frekvenčných pásiem. Taký ten bdelý, hyperaktívny stav je beta, to je to, v čom sa asi nachádzame väčšinu času. Takto sa to prejavuje, ale teda toto je extrémny prípad samozrejme. Takže je to taký bdelý, bežný a aktívny stav. To asi všetci poznáte, je to teda najbežnejší stav a keď si dáte tie tri kávy, tak sa to ešte teda nejakým spôsobom zosilní. Zaujímavé sú tie alfa vlny. Sú zaujímavé preto, lebo sa pomerne ľahko trénujú, pretože nie je to... Mnohí si možno predstavujete tú alfa hladinu ako taký nejaký úplne oddychnutý, vyrelaxovaný stav, tak to teda tak vôbec nie je. A trénuje sa to ľahko preto, lebo teta vlny sa najľahšie robia tak, že začnem pomaly zaspávať a teda keď ma už odstriháva, tak sa začne robiť viac a viac tých teta vln, ale s tým sa trošku ťažko pracuje, lebo do nejakého času teda zaspím. Takže alfa je taký trochu iný, ale bdelý stav. Nedá sa pri veľkom množstve alfa vln zaspať. Ja keď som teda bol týždeň zavretý, alebo teda 7 dní som strávil veľa hodín v tmavej komore s elektródami a trénoval som alfa vlny. Tak keď som odtiaľ vyšiel, tak sa mi ľudia v tom tréningovom centre smiali, že vyzerám ako keby som vyšiel z pláže, pretože som bol celý červený. A je to preto, že to je naozaj tak energetický stav a tak intenzívny stav, že ako mozog povedal, že haló, potrebujem veľa krvi a tým pádom sa mi všetka krv nahrnula do hlavy a ja som bol naozaj celý červený, keď som sa pozrel do zrkadla. Takže vôbec ako nerozmýšľajte nad tým, že si predstavujete jazierko a ste v alfa hladine a potom zaspíte. Toto samozrejme môžete spraviť, ale nie ste v alfa hladine, alebo teda nemáte veľké množstvo alfa vln. Najjednoduchší spôsob, ako zvýšiť to množstvo alfa vln, je, že zavriete oči. A to je teda veľmi pekný hack, že keď chcete sa na niečo pozrieť z inej perspektívy alebo chcete tento stav využiť, tak je fajn zavrieť oči. A to je taký hack, ktorý vám okamžite strojnásobí, aspoň mne teda strojnásobí tú amplitúdu. A je to teda, čiže chcem si na niečo spomenúť, tak si zavriem oči, ešte si ich takto pretriem a spomínam si a potom, keď si spomeniem, tak otvorím oči. Čiže to je taký možno podvedomý hack, prečo to robíme. Možno je to celé úplne inak. Ale každopádne, keď chcete trošku zmeniť stav mozgu a použiť nejaký iný spôsob rozmýšľania, tak toto je úplne najjednoduchší hack. Zatvorte oči a možno sa na vec môžete pozrieť nejak inak. Keď robili výskum medzi mníchmi, zenovými mníchmi, ktorí praktizujú 20 až 40 rokov tú mindfulness meditáciu, tak zistili, že čím dlhšie a čím teda intenzívnejšie tí ľudia trénujú, tak tým viac majú alfa vln a postupne sa presúvajú do prednej časti. Znamená, že najviac ich máme štandardne vzadu,
A postupne, čím teda sme v tej meditácii alebo v tom nejakom ovládaní tej mysle lepší, tak tým viac ich prirodzene vieme robiť hore, na boku a v prednej časti. Čiže tu je taký súvis, ktorý nejakým spôsobom namerali tým EEG prístrojom. A ten súvis je tam je dobrý na to, že vieme to prepojiť. A prepojiť to vieme takým spôsobom, že keď nemám EEG a chcem sa zlepšiť v robení alfa vln, tak môžem skúsiť mindfulness meditáciu a ak to teda robím dobre, tak sa do toho dostanem. A môžem to robiť aj z opačnej strany. Chcem byť lepší v meditácii a viem, že na to, alebo ten efekt tej meditácie sú tie alfa vlny, tak si teda dám ten neurofeedback a naozaj si ten mozog natrénujem, aby tie alfa vlny robil a potom mi tá meditácia ide lepšie. Mne teda najviac, čo zvyšuje alfa vlny objektívne, keď si ich zmeriam, tak je také plné vnímanie. To znamená, že je to, ako nerobím, nedávam si do tej hlavy nič si nepredstavujem, nerozmýšľam nad ničím konkrétnym, ale nie je to také nič, že za chvíľu zaspím. Je to také aktívne nič, že všetko, čo je okolo, vnímam, snažím sa teda byť plne pri vedomí. To je ten high energy state, čiže mám veľa energie. Nie je to nič, že mám prázdnu hlavu a vlastne ani nad ničím nechcem rozmýšľať a pomaly zaspávam, ale úplne plne si uvedomujem, čo sa deje, ale nerobím nič. Takže je to také iné nič. A na toto ale veľmi rýchlo alebo najrýchlejšie prídete vtedy, keď to vyskúšate s tým EEG prístrojom. A zaujímavé, dostal som sa k výskumu o niektorých látkach, ktoré ovplyvňujú tvorbu alfa vln. A zaujímavé je, že veľmi malé množstvo kofeínu trošku u ľudí zvykne zvýšiť tú amplitúdu alfa vln, ale keď je toho kofeínu priveľa, tak tie alfa vlny úplne zruší. Alkohol, cesnak a nikotín, čiže sorry fajčiari, vám takmer úplne zruší tie alfa vlny. Budú úplne slabé. Takže ďalší hack, keď chcete mať kreatívne rozmýšľanie tohto typu, tak nedať si predtým panáka ani cigaretu, pretože to zníži tie alfa vlny. Možno budete kreatívnejší iným spôsobom, ale nebude to alfa. Veľmi pravdepodobne, ak nie ste nejaký úplne špeciálny. Theta vlny, som hovoril teda ten príbeh s Edisonom, akým spôsobom ich využíval. Trénuje sa to trošku ťažšie. Sú aj neurofeedback kurzy a tréningy a nejaké trénovacie protokoly na trénovanie zvyšovania theta vln, ale je to teda náročnejšie. Robí sa to poležiačky a človek stále cykluje medzi tým, že už zaspáva, potom ho, keď už zistia, že zaspí, a to zistia tak, že mozog prestane robiť akékoľvek alfa vlny, tak vás pomaly zobudia a potom teda zase sa snažíte zaspať a do toho počúvate nejaký tón toho feedbacku. Delta vlny je už hlboký spánok, potom je to zaujímavé, že už v tom úplne najhlbšom spánku sa to prepne zase na extrémne rýchle gamma vlny. Theta a delta vlny, obidve, je možné mať aj počas bdelého stavu. Takže to, že máte delta vlny v mozgu, neznamená, že nutne spíte. Ale keď spíte tak, a máte dobrý hlboký spánok, tak v nejakej fáze ich budete mať relatívne veľa. Myslím, že nie. Ale neviem.
A ono je to hlavne dosť nešpecifické, lebo tým, že to meriam iba na lebke, tak ako tie neuróny niečo robia v celom mozgu. Čiže je to nešpecifické, ja neviem ako úplne presne povedať, že čo sa deje na konkrétnom mieste. Čiže ono to má veľmi dobrú časovú rozlišovaciu schopnosť, ale tá priestorová je dosť zlá. Ale neviem, či sa to... Nezamýšľal som sa nad tým, neviem. Veľmi krátka vsúka o tom, ako toto spraviť technicky. OpenBCI Project, to je Open Brain Computer Interface, je open source-ový EEG, aj EKG a EMG prístroj, respektíve robia sadu prístrojov. Open source-ový znamená, že si môžete stiahnuť schému a postaviť si to sami, alebo si to môžete objednať od niekoho, kto to vyrába. Majú momentálne dva modely a tretí teda bude výsledkom toho Kickstarteru. A ten tretí, ktorý by mal byť v priebehu tohto roka dostupný, stojí $99 a má 4 kanály, čo na začiatok určite stačí. A potom ten projekt vyrába nejaké softverové knižnice na to, aby ste ten signál vedeli spracovať a nejakým spôsobom ho použiť, alebo môžete použiť softver ako napríklad OpenVibe, alebo množstvo iných aj uzavretých komerčných a ďalších softverov. No a potom si môžete dať na hlavu elektródy, ktoré si tam môžete pripojiť takým vodivým gelom a kvázi prilepiť, ako som to mal ja na tom obrázku. Ale OpenBCI robí aj headset so suchými elektródami. Toto je teda príklad toho, ako by mal vyzerať ten najnovší model. Vtedy si nemusíte na hlavu nič mazať a nebudete ju mať mokrú a zalepenú, keď skončíte. Ale teda je to potrebné vytlačiť a postaviť alebo si to objednať a je to nejaký ďalší náklad. Takže majú zatiaľ 3 verzie a 4. verzia by mala byť tento rok, ale aj tie predchádzajúce verzie sú už použiteľné. A 4. verzia má viacej pozícií. Čiže tu je to tak, že vlastne ten OpenBCI máte v tejto časti a iba si dáte helmu na hlavu a ono to už wirelessovo komunikuje s počítačom, takže z vás netrčia káble, čo je celkom fajn. A potom teda súčasťou tohto Kickstarteru bolo aj to, že tam bude špeciálny modul na TDCS, čo je aktívne stimulovanie mozgu nejakým veľmi jemným elektrickým prúdom. A ak ste videli fotku na Facebooku dnešného eventu, tak také podobné zariadenie tam mal Martin na hlave. A takže tu, ak tu uvidíte, má to teraz niekto na hlave? Nemá. Dobre, je to offline, takže to je niečo, čo ľudia tiež robia, že teda tie elektródy aj vysielajú nejaký aktívny signál. Nemôžem povedať zatiaľ, že by som to ešte odporúčal, lebo takéto zariadenie mám asi 3 dni, takže neviem úplne ani povedať, že či to je placebo, ani či je to zdravé, ani nič podobné. Každopádne existuje pomerne dobrý výskum z DARPY, kedy jednu konkrétnu pozíciu elektród skúšali na vojakoch, ktorí sa učili za pilotov drónov. A s tými elektródami na hlave podľa objektívnych kritérií sa to naučili za polovičný čas, za 6 týždňov namiesto 12. Takže minimálne teda DARPA tvrdí, že niečo to asi robí a že to vedia zmerať. Je to teda, neviem, či to bolo úplne double blind, takže možno je to veľmi, veľmi šikovné placebo a ľudia si dávajú baterku 9-voltovú nalepku a je to fajn placebo, ale akože aj placebo funguje, takže nie je na tom nič zlé. Ale teda je to ďalšia súčasť toho OpenBCI projektu, takže to je niečo, k čomu sa dá dostať. Tých headsetov a softvérov a všetkého je samozrejme strašné množstvo, existujú aj lacnejšie, existujú také, ktoré si viete pripojiť k telefónu a tak ďalej. A mne sa na tomto páči to, že mi to dáva priamo tie dáta, takže sa s nimi môžem hrať a môžem sa trénovať na čo chcem ja. A viem si pokryť celú časť, celú lebku, čiže viem si tú elektródu dať tam, kam chcem. Tie headsety často sú iba
na boky a predok, alebo iba vzadu a tak ďalej. Čiže, čiže toto sa mi páči, že sa viem hrať s čímkoľvek. Mne sa úplne nepáčili programy, ktoré ten feedback robili a ja som si chcel teda spraviť z nejakého dôvodu vlastný, takže a ak budete mať OpenBCI, tak presne ten istý software, ktorý je založený na tej knižnici a na, na nejakých príkladoch z OpenBCI projektu mám na GitHube, takže si ho môžete stiahnuť a spustiť. A je to úplne jednoduché a môžete, môžete sa teda hrať so svojím mozgom. A takže to je teda technologicky. Predpokladám, že nebude úplne užitočné vám tu hovoriť veľmi veľa technických detailov. Veľmi veľa technických detailov ani neviem, ale a to, čo viem, vám môžem povedať, keď mi napíšete, ale myslím si, že keby sme tu začali teraz veľmi veľa geekovať, typu v čom je to naprogramované a ako to funguje a ako to filtruje a tak ďalej, tak sa tu trošku stratíme a tí, ktorí ešte nespia a mohli by teda pokračovať pri vedomí, tak by zaspali, takže a kľudne budem tu ešte, môžeme sa o tom chvíľu pobaviť, alebo mi môžete napísať. Ale teda je to pomerne jednoducho realizovateľné, netreba na to žiadnu mágiu, je to proste obyčajné zariadenie, ktoré pripojíte k počítaču a nejakým spôsobom používate. A hej, tak, tu je to takto priblížené. No a tým sa dostávam k záveru a záver by som chcel poňať trošku akčne. To znamená akčne v tom, že nebojte sa, nebudete robiť žiadne cvičenie ani nič podobné. Akčne som ho chcel poňať v tom zmysle, že bolo by fajn, keby ste odtiaľto neodišli s množstvom informácií, ktoré vám budú úplne k ničomu, ale aby ste sa skúsili zamyslieť nad tým, že čo z toho môžete čo najskôr a čo najúžitočnejšie použiť. A mali by vás k tomu naviesť nejaké takéto moje otázky. Takže prvá otázka je, že či sa dobre stravujem, či má môj mozog všetko, čo potrebuje, či má energiu, či má z čoho vyrábať neurotransmitery a tak ďalej. Ak mávate často po jedle pocit, že chcete ísť okamžite spať alebo že máte málo energie, tak takmer určite sa to stravovaním dá veľmi výrazne vyladiť. Nie je to normálny stav, čiže aj napriek tomu, že možno aj všetci vaši kolegovia po jedle chcú spať, tak ani u nich to nie je normálny stav, alebo možno normálny áno, ale nie je optimálny. Takže je dobré sa zamyslieť na to stravou. Keďže ste väčšinou neboli na tej prednáške, kde som riešil stravovanie, a tak vám ju zavesím na YouTube a môžete si ju pozrieť. Je to tam celkom podrobne vysvetlené, ako sa to dá vyladiť, ako zistíte, čo vám, čo na vás ako pôsobí. Nie je to úplne jednoduché, ale dá sa to spraviť. Nepotrebujete na to žiadne ťažké laboratórne prístroje ani nič podobné, aj keď obyčajný krvný test tiež veľa povie. Keď zistíte, že máte veľa, teda málo nejakých vitamínov, tak to je asi najjednoduchší spôsob, ako sa to dá zistiť. A potom môžete použiť tú mapku, zase slajdy postnem, takže môžete použiť tú mapku a zistiť, že či náhodou nemáte problém s prebytkom alebo nedostatkom dopamínu alebo serotonínu. A to sa jednoducho zamyslíte a teda skúsite zmeniť niečo, pravdepodobne tiež v stravovaní, ale môže to byť aj pridanie športu a tak ďalej. Mozog, aspoň môj, vôbec nefunguje optimálne, keď málo spím, ako tomu napríklad bolo túto a predchádzajúcu noc. Takže je dobré sa venovať spánku. Zase sú na to nejaké hacky, ktoré som hovoril v tej prednáške. Je to teda to, že si dávate pozor na svetelné zdroje po zotmení, používate nejaký flux alebo nepozeráte do obrazovky a podobne, ale môžete teda používať flux a pozerať do obrazovky a aj tak si nenarušiť ten cirkadiánny rytmus. Je teda dobré spať dostatočne dlho, je to individuálne, nebudem teraz hovoriť, že kto má koľko spať,
ale ak teda spíte málo, tak ten mozog nebude fungovať optimálne a ani ranná káva to nespraví. Je dobré sa budiť v tej fáze spánku, kedy nie ste úplne v tom najhlbšom spánku. Na to fungujú aplikácie typu Sleep Cycle alebo Sleep as Android, takže môžete ktorúkoľvek z nich podľa toho, aký máte telefón, používať a budiť sa v rozumnejšej fáze spánku. Potrebujete k tomu iba smartfón, nič iné. Takže to je taká ďalšia akcia. Ak zistíte, že máte problém so spánkom, tak ani nerozmýšľajte nad ostatnými vecami a skúste ten spánok nejakým spôsobom vydebagovať, aj keď on môže súvisieť aj s tým stravovaním, aj s tým dopamínom, aj serotoninom. Ak toto všetko funguje super, tak je fajn zaviesť tú meditáciu. Na začiatku to pôjde ťažko. Neuroplasticita, áno, budú sa robiť nové prepojenia, áno, bolí to, je to ťažké, ale po dvoch týždňoch to už pôjde úplne hravo. Poznám ľudí, ktorí tvrdia, že by radšej išli do práce ráno neosprchovaní a s neumytými zubami ako bez meditácie. Ja úplne v tomto móde ešte nie som, ale je to, má to teda naozaj veľmi zjavný pozitívny efekt na môj život. No, potom je dobré sa zamyslieť nad tým, čo mám v hlave, aké sú tie moje presvedčenia a či tam mám tie veci, ktoré chcem, aby tam boli. Čiže to je o tom rozmýšľaní, o tom ladení odvahy a challengeovaniu autorít a podobne. Čiže vyladiť si to rozmýšľanie, teda tú časť z vrchu. A zaujímavé je pozrieť sa na to, že či rozvíjam to, čo chcem, aby bol môj nový default. To znamená, že či chcem, aby môj nový normálny stav nejak vyzeral. A ak to viem popísať, alebo si viem predstaviť, ako by to malo byť, tak sa k tomu snažím dopracovať. A taká pekná technika je fake it till you make it, takže ako skúšam a za chvíľu to bude prirodzené a potom samozrejme vyskúšať ten neurofeedback. Takže to je, myslím, všetko. Otázky môžete sa pýtať teraz, ale môžete sa ich pýtať aj mailom. A ako som slúbil, slajdy z prednášky zavesím. Vyzerá, že možno budeme mať aj nejaký záznam, tak ten asi zavesím ja tiež. A môžete sa pýtať teda. A potom asi vyhlásime žúr. Tak ďakujem, Juraj. A ještě než teďka zavřete oči a budete kreativně vymýšlet tu správnou otázku vy, tak bych si chtěl zeptat, když jsem teďka asi 20-30, mám za sebou poměrně náročný pracovní den, ale dobře jsem se nejet přes den a teďka mě ještě čeká dole to, že si chci opatřit za bitcoiny, což bude vyžadovat trošku soustředění, koupit nějaký drink, protože nás čeká taková malá páteční party potom, tak co můžu udělat ještě dneska pro vytunění funkcí mýho mozku, abych byl po celý večer nebo ideálně do té doby, než budu chtít v klidu a rychle zaspat, tak abych byl jiskřivej a nápaditej a plný energie. Co můžu ještě dneska udělat? Tak energiu by som teda už večer nedodával kávou a taký veľmi pekný rýchly hack je 30 až 40 rýchlych nádychov a výdychov s dôrazom na výdych. A to stane sa to, že sa vám prekrví mozog a začne teda fungovať lepšie. Takže ak to chcete ešte trošku posunúť ďalej, pre tých z vás, ktorí pri 40 nádychoch a výdychoch odpadnete, môžete aj 20. Neodpadnite, prosím.
Tak môžeš skúsiť ešte potom zadržať potom to dých asi na minútu. Ide to oveľa ľahšie, ako keď sa predtým nepredýchaš. A to ťa celkom preberie. A keď chceš byť kreatívny, tak si na chvíľu zavri oči a nad niečím zaujímavým porozmýšľaj. Super. Tak kdo z vás budete mít další dotaz, tak se přibližte, já se vám pokusím podat mikrofon. A možná to můžeme udělat tak, že se napřed přihlásíte, já se k vám začnu přibližovat a následně vy ke mně zase šípák úplně ze zadu. Já jsem se chtěl zeptat, Juraj, ty jsi říkal, že jsi byl v 7 dní v nějaký komoře. Mhm. A trénoval si alfa vlny. To bolo ako kontinuálne bez spánku. Jak to probíhalo? Nie, nie, nie. Skoro to bolo kontinuálne bez spánku. Prebiehalo to tak, že som mal viacero po sebe idúcich session, ktoré boli prerušované. Jedna session bola teda jedna epocha, kedy som buď znižoval alebo zvyšoval alfa vlny. To znamená, že môj cieľ bol buď, aby tie tóny boli čo najtichšie, alebo aby boli čo najhlasnejšie. A potom som na chvíľu videl svoje skóre. To znamená, či som sa zlepšil alebo zhoršil a aké boli tie čísla. A mal som feedback na amplitúdu alfa vln v zadnej a vrchnej časti. A zároveň som mal feedback na prepojenie hemisfér, to znamená, ako boli synchronizovaná ľavá a pravá hemisféra. Ak robili tie mozgové vlny naraz, tak ten tón bol hlasnejší. Čiže som sa zároveň učil zvyšovať alfa vlny a prepájať hemisféry minimálne teda na úrovni tých mozgových vln základných. A potom som po nejakom čase... Tam neboli hodinky, takže hodinky tam boli zakázané, takže absolútne netuším, ako dlho som v tej komore bol. Viem, že som tam teda prišiel ráno a už bola tma, keď som odchádzal, ale neviem teda, že koľko presne času som tam bol. A zaujímavé na tom bolo, že naozaj som cítil, že mám veľmi veľký problém potom to zaspať, pretože tie alfa vlny teda naozaj fičali a naozaj som skúšal počítať ovečky a derivovať a predstavovať si a mal otvorené oči a relaxoval telo a tak ďalej. Čiže druhý challenge bol teda nejakým spôsobom sa dostať do spánku. Toto inak často hovoria aj ľudia, ktorí idú na nejaký mindfulness meditačný retreat, že keď sa z neho vrátia, tak sa im nedá spať. Takže ak nemáte tento efekt, tak ste pravdepodobne trénovali niečo iné ako alfu, čo môže byť samozrejme tiež fajn. A ešte k tomu poviem, k tomu priebehu jednu zaujímavú vec, že... Ono to nie je tak, že ja... sa naučím niečo s tým mozgom priamo robiť, že to nejakým spôsobom ovládam. Ale ten pocit je taký, že sa ako keby spojím s tými tónmi. To znamená, že ich považujem ako za bežnú súčasť mňa. Ako keby som mal ruku a ako cítil, že či sa niečoho dotýkam, tak tie vlny považujem ako súčasť mojej mysle. A iba teda si uvedomím, že ich chcem zvýšiť alebo znížiť. A volá sa to, že merge, to znamená, že ako keby spojenie s tými tónmi. A toto mne fungovalo úplne najlepšie. A je to teda to vyprázdnenie, že nemyslím na nič konkrétne. Robil som tam všelijaké cvičenia, hral som sa so spomienkami, ako byť 7 dní zavretý v tmavej miestnosti môže byť celkom zábavné, nečakal by som to. Určite to nie je teda, že sedenie a nemyslenie na nič, ale je to teda nejaký proces, ktorého výsledkom by malo byť to, že sa naučím produkovať viac alfa vln ako doteraz a prepojiť hemisféry. Takže tak nejak to prebiehalo. Tak další dotaz. Předávám slovo. Je tady? Ja tady.
Já jsem se chtěl zeptat, jestli máš nějaký názor a zkušenosti na jakoby přímou stimulaci mozkových vln pomocí binaurálních beatů. Mám veľmi nevedecký názor. Môj kamarát Mitch Altman spravil také tie trip glasses. Neviem, či tu máte v inštitúte nejaké? Nemám. Nemáte. Sú to binaurálne beaty spolu s tým, že rovnaká frekvencia vám bliká do očí, čiže je to taký nejaký kvázi psycho-walkman, ktorý je open source-ový a viete si ho spraviť. A binaurálne beaty, pre tých, čo nevedia, sú o tom, že veľmi zjednodušene povedané, máte v jednom uchu nejakú frekvenciu, v druhom uchu máte nejakú o trošku inú frekvenciu a máte to na sluchátkach, nie na reprákoch. A takáto situácia teda nie je bežne v prírode normálna, pretože väčšinou teda počujete stereo zvuk a nedá sa úplne oddeliť ľavá a pravá frekvencia. Čiže ten mozog zistí, že toto asi nie je v poriadku a snaží sa to nejakým spôsobom sa s tým vysporiadať a začne produkovať mozgové vlny, ktoré sú vlastne rozdielom tých dvoch frekvencií. Čiže takýmto spôsobom sa vlastne vytvárajú tie vlny v mozgu. A Mitch, ktorý teda vymyslel alebo urobil toto konkrétne zariadenie, mi hovoril, že binaurálne beaty fungujú, myslím, že na 60% ľudí. To znamená, že sú ľudia, ktorým to nerobí vôbec nič. Neviem, na aký research sa odvoláva, neviem o tom nič viac. Asi sa to dá zmerať, takže kľudne je to celkom zaujímavý experiment, že dáme niekomu na hlavu EEG a zistíme, že či tam tie vlny má. Takže toto sa dá spraviť, ale teda minimálne, čo hovoril Mitch, tak to nefunguje úplne na všetkých. Ja tohleto zařízení mám rozložený doma, kde zatím jsem byl línej to pospájet, tak kdyby někdo měl zájem, tak rád poskytnu materiál. Další dotaz? Ináč, myslím, že Stix spravil androidovú apku na tej Trip Glasses. Neviem, ako sa to volá, takže dá sa to aj tak spraviť. Ty si tak trochu nakousnul ten cirkadiální rytmus a ty světelné frekvence, že je známý, že obzvlášť v pozdních hodinách je dobrý jako vyvarovat se toho modrého světla. Já jsem slyšel takovej jako hack, jako ten člověk, co mi to říkal, jako, že je to úplně zázračný jako na všechno a že lidi pak nemají deprese. To je jednoduchá věc, jako brejle vlastně oranžový, který to modré světlo odfiltrujou. Tak jestli o tom něco víš, já jsem jako zas tak jsem se nehledal, zajímalo by mě třeba, jestli se dá taková věc sehnat, nebo jestli ty třeba občas uvidět normální brejle, jako takový ty oranžovější, ale nevím, jestli to úplně přesně to praví pro tenhle účel. Dá se to zohnať a vím aj konkrétné brýle, jako se volají, a postnem linku na event. Asi je to použitelné, čiže já si to zapíšem, aby som to nezabudol. A pošlem linku. Áno, je to podľa mňa dobrý hack. Funguje to. Druhá vec je samozrejme nezapínať lampy a mať teda nainštalovaný Flux alebo Twilight. Počul som, že v novom iOS-e bude tiež Night Mod, ktorý to vyfiltruje aj u iPhone-ov a iPadov. Takže ak ti teda ide len o toto, tak sa to dá spraviť aj takto. Čo neodporúčam, ono teda to svetlo reguluje tvorbu melatonínu. Neodporúčam úplne jesť melatonín, hlavne nie v takých dávkach, v akých sa predáva, že 1,5 mg je extrémne množstvo toho melatonínu a je to veľa. Kľudne akože desatina tabletky v pohode. Ale ja melatonín používam iba, keď sa chcem prispôsobiť na iné časové pásmo, na jetlag. Nie je to podľa mňa liek na spanie, takže tým svetlom je to podľa mňa lepšie robiť.
Tak já bych se chtěla zeptat, že tady vlastně neproběhlo nic vůbec o nějakých chytrých drogách, nebo já nevím, lecitinu, nebo já nevím, jak se všechny ty věci jmenujou. Jestli to někdy bylo součástí nějakých vašich experimentů a jaký na to máte názor? Áno, na raňajky som mal 4 aniracetami, ale ešte to neviem zhodnotiť. Cítim sa celkom fajn. A ja si pamätám, že na výške sme si robili srandu, že pred skúškami, že tí, ktorí veria v Boha, tak sa pred skúškami modlia a ostatní jedia piracetam. Ja osobne to nemám až tak preskúmané, že by som teraz vedel dávať nejaké odporúčania, ale asi to niečo robí a treba si dávať určite pozor a treba sa nad tým zamyslieť. Je hlavne v hackerskej komunite veľmi populárne užívanie modafinilu. Niektorí ľudia to užívajú dlhodobo na raňajky, buď na miesto kávy alebo s kávou. Toto mne robí tak zle, že to je presne ten stav, že vypil som 10 káv a teda pobehujem zo strany na stranu, takže toto pre mňa určite nie je drug of choice, ale je to určite niečo, s čím sa dá hrať. Ja si myslím, že taký prvý krok, možno ešte predtým, ako začnem jesť nootropika, modafinil, je naozaj vyladiť tú stravu, pretože to má naozaj extrémny dopad, také, že vyskúšať MCT olej, zaviesť nejaké maslo, tuky, menej cukru, naozaj zaviesť vitamíny, alebo aspoň si spraviť krvný test, že ako na tom ste s tými vitamínmi, lebo veľmi často teda ľudia jedia nootropika a celý ich problém je v tom, že majú málo vitamínu B6 a je to teda lacnejšie a asi bezpečnejšie vyriešiť takýmto spôsobom. Ale ako určite aj toto je cesta.